Radosť z dokončenej práce je ten najkrajší pocit. Baumax. A je to. Využite zľavu s Baumax kartou. Záhradný domček hrúbka s temi 21 mm len za 639. Výskum ukázal, že nové veľké balenie tak je perfektný spolujazdec, spolupracovník a spolubývajúci. A ja som spolu čo? Ty nič. Novinka. Sviežosť do zásoby. Máš pre seba aj na rozdávanie. Veľké balenia tic-tac. Zlomenie o pravej ramenej kosti malo teraz a má pravdepodobne Čo? No tak si vyber, hlavou hora donies tam. Ono čo na to berú, ukázal slovo. Vyšetrovateľ obvinil 18-ročného vodiča z prečinu ublíženia na zdraví. Jano Dobrovičová, televízia Joj. Aj dnes v novinách veľká prezentácia Slovenska.